Bratia a sestry, dneska nám začalo obdobie Vianoc. Je to obdobie, kedy máme príležitosť si konečne oddychnúť od našich každodenných povinností. Či už v práci alebo v škole a tráviť čas s najbližšou rodinou. A týmto sú hlavne známe pre nás Vianoce. Ale Vianoce sú aj niečím viacej ako náš oddych. A práve my ako kresťania si práve v týchto dňoch pripomíname narodenie Ježiša Krista pred cca 2000 rokmi, ktoré nám všetkým prinieslo viditeľné dôsledky, ale aj viditeľnú nádej, ale o tom sa už viacej dozvieme v dnešnej kázni. O čom to je? Budeme teraz čítať naše kázňové texty. A prvý je vlastne Izaiáš 9. kapitola, 2. verš. Ľud, ktorý chodil v tme, uzrie veľké svetlo. A nad tými, ktorí bývali v zemi, túne smrti, zaskveje sa svetlo. Lebo dieťa sa nám narodilo. Syn je nám daný a kniežatstvo bude na jeho pleci. A nazvú jeho meno predivný radca, silný boh, údatný hrdina, otec večnosti a knieža pokoja. Množiteľovi tohto kniežatstva a pokoju nebude konca. Sedieť bude na tróne Dávidovom a bude panovať nad jeho kráľovstvom, aby ho pevne postavil a založil na pevný základ súdom a spravodlivosťou. Od teraz až na veky. Horlivosť Hospodina zastupov to učiní. Ján 8.12. Potom im zase hovoril Ježiš a riekol: Ja som svetlo sveta. Ten, kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Toľko zo slova Božieho. Každá zima je pre nás známa tým, že do našej roboty alebo školy ideme ráno za tmy. Ale aj sa vraciame za tmy. Tma je ako keby takým našim negatívnym stredom všetkého. Tma v našich životoch ale nemusí byť len fyzická, ale aj duchovná. Máme pocit, že všetko okolo nás zlyháva a nevychádza a cítime odlúčenie od Boha. Máme rôzne trápenia a ťažkosti a nevidíme z týchto ťažkostí východisko. A sme ako keby také beznádeji a často si pokladám otázku, kde je východisko z tejto beznádeje? Existuje vôbec východisko z tejto beznádeje? V Izajašovi 9. kapitole, 2. verši čítame o ľude, ktorý bol v podobnej situácii ako niektorí z nás. Cítili sa byť odlúčení od Boha, prežívali beznádej zo všetkého vo svojom živote a boli utlačení všetkým možným. Ale Pán Boh nám aj tomuto ľudu sľubuje, že to svetlo nie je len nejaké svetlo na časový spínač v starom paneláku, ktoré sa po chvíli vypne, ale jedná sa o nejaké väčšie a trvácnejšie svetlo. V Evanjeliu Jána v 8. kapitole 12. verši sa píše, že ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Tento verš nám začína odhalovať, o akom svetle je tu reč. Lebo Ježiš Kristus sa nazýva svetlom sveta. Byť svetlom znamená niečo osvetliť. A taká otázka, kde sa cítime my lepšie? Vo svetle alebo v tme? Lebo je to taká vedecká štúdia, je to vedecky dokázané, že my ako ľudia máme strach z tmy. Že proste na svetlo je nám lepšie ako v tme. Ale tu v dnešnej kázi nechcem hovoriť len o takej tej fyzickej tme, ale o tej duchovnej tme. A práve tej duchovnej tme to znamená byť odlúčený od Boha.
A veľa ľudí v tejto duchovnej tme aj žije. Verím, že všetci nás poznajú príbeh o Adamovi a Eve z knihy Genesis, čo sú vlastne kapitoly 1:27 až 4:24, keď Boh ich stvoril ako prvých ľudí na tejto zemi a mal s nimi dobrý zámer. Ale Boh im dal slobodnú vôľu a možnosť sa rozhodnúť. Či chcú žiť to v najväčšom svetle, alebo v tej najväčšej tme. A to je dôsledkom, prečo je tu tá duchovná tma dneska. Aj kvôli tomuto zlému rozhodnutiu musel ľud na zemi žiť mnoho rokov v tej duchovnej tme. Ale je tu jedna pozitívna vec. Pán Boh už vtedy pripravil plán, ako toto vyriešiť. A ten jeho plán mal za úlohu do najväčšej tmy priniesť to najväčšie svetlo. Boh si povolal pri postupom rokov ďalších služobníkov, ako Abrahama, Mojžiša a ďalších kľúčových ľudí. A potom nakoniec vlastne Ježiš si Máriu povolal, ktorá dokonca bola pannou, takže nemala žiadne dieťa, ani to nejako, mám pocit, že možno nebolo. A Boh si ju vyvolil a porodila toho, ktorý nás má vyslobodiť z tejto duchovnej tmy a otvoriť nám cestu k tomu najväčšiemu svetlu. Potom v 6. verši Izajaša 9. kapitoly tam sa píše, v 6. a 7. verši, že ten Ježiš, ktorého Maria vlastne porodila a prijedla na svet, bude predivný radca, silný Boh, údatný hrdina, otec väčšnosti a knieža pokoja. Miera jeho vlády nebude mať konca, sedieť bude na tróne Dávidovom a bude panovať nad jeho kráľovstvom, ktoré pevne postaví na pevnom základe súdom a spravodlivosťou. Tak, takže Ježiš je práve kľúčová postava Vianoc. On je ten, o kom je to celé. Aj prečo si toto obdobie pripomíname. Lebo Ježiš vlastne prišiel preto, aby sa stal našim pánom a spasiteľom. Radcom, ktorý nám pomáha ako svetlo kráčať v tme tohto sveta. Ktorý nám pomáha vyhrávať naše každodenné boje. Otázka je tiež na teba. Kráčaš v tme? Ak kráčaš v duchovnej tme, tak Pán Boh ťa už teraz pozýva do svojho predivného svetla. A chce byť pánom a kráľom aj svetlom v tvojom živote. On už teraz klope na tvoje srdce, lebo chce do neho priniesť svoje svetlo. Ale aj ti dáva slovnú vôľu. Ale Ježiš príde jedného dňa druhýkrát, aby ukončil tento skazený svet, ktorý nechce prijať jeho svetlo. Ale stále chce žiť v tme. Ale Ježiš nás ako jeho vyvolených a jeho milé deti preniesol naplno a natrvalo do svojho predivného svetla. Ale potom otázka je, že čo bude s tými, ktorí neprijali Pána Boha do svojho srdca. Božie slovo hovorí, že každý, kto neuverí, tak nebude spasený. A bude odsúdený, uvrhnutý do väčšnej záhuby, kde bude oheň, tma, plášť a škrípanie zubami. A väčšie zahynutie bez jeho prítomnosti. Na Božom súde všetko vyjde na svetlo. Aj to, čo je skryté. Ale ak sme jeho deťmi, ak sme ním spasení a žijeme podľa jeho pravidel, tak obstojíme pred jeho súdom jedného dňa. A nemusíme sa bať odsúdenia za naše hriechy. Lebo Ježiš Kristus zobral naše hriechy na seba a obetoval sa za nás na Golgotskom kríži. A je našim prímluvcom pred Bohom a náš dlžobný zápis bol Kristom vymazaný.
A tak my, ako jeho vyvolený ľud, sme prepustení. Bez záznamu. Máme čistý register trestov. A kráčame v jeho svetle. A tak, bratia a sestry, žijeme naďalej v jeho svetle a dokonalej nádeji. Očakávame na nášho pána, otvárajme mu naše srdcia, tak aby ich prežiaril jeho dokonalým svetlom. A tak nie sme toto svetlo ľuďom, ktorí kráčajú v tme tohto sveta. Ak počúvaš túto kázania, ešte nepoznáš Pána Boha a žiješ v tme tohto sveta, tak ti veľmi odporúčam. Príjmi a pust Ježiša do svojho srdca. Nechaj jeho svetlom presvetliť svoje skazené srdce a zažiješ dokonalé odpustenie svojich hriechov. Len Ježiš je jediná cesta ku spáse. Nikto iný. A jedného dňa bude príliš neskoro sa rozhodnúť. Amen.